Druhým dôležitým krokom je nastavenie si cieľa. Obzvlášť pri učení sa jazykov je to nesmierne dôležité, pretože učiť sa jazyk je beh na dlhú trať. A my nechceme cieľ, ktorý bude za 5 rokov. My potrebujeme ciele, ktoré sú dosiahnuteľné, ktoré vidíme a kde zažijeme ten úspech. Preto je dôležité si to rozbiť na menšie časti a tá menšia časť by mala byť cieľom, ktorý je konkrétny, vieme ho presne pomenovať, je merateľný, je dosiahnuteľný, pretože chceme byť úspešní, chceme sa tam dostať, mal byť časovo ohraničený a v neposlednej rade by mal byť pre nás relevantný. To znamená, ak ho naozaj splním, tak môj život sa zmení k lepšiemu. Pri jazykoch nie je jednoduché si takýto cieľ vytvoriť, ale ja mám pre vás príklad, ktorý je jednoduchý a veľmi ľahko uchopiteľný a to je zobrať si dobrú učebnicu. Ja už som spomínala v predchádzajúcom videu, že je nesmierne dôležité učiť sa v skupine a učiť sa pod vedením kvalitného lektora. A do tretice je tiež dôležité mať učebný materiál, ktorý je dobre postavený. To znamená, že niekto rozmýšľa nad tým, v akom slede pôjde, aby sa vám to učilo čo najjednoduchšie. Ak si zoberiete učebnicu ktoréhokoľvek jazyka, tak je veľmi konkrétna, je merateľná, to znamená, viete si povedať, že za týždeň prejdem toľko a toľko, naučím sa toľko a toľko slovíčok. Viete sa sfokusovať iba na tú učebnicu, to znamená, že nebudete myslieť na to, či ja už za 3 mesiace budem rozprávať. Nie. Váš prvý cieľ bude prejsť tou učebnicou tak, aby ste zvládli všetko, čo v tej učebnici je. To znamená, ak tam mám napríklad počúvacie cvičenie, tak si ho budem púšťať dovtedy, kým nebudem zreteľne počuť, že aha, teraz povedal toto a teraz použil také slovíčko. Prestane to pre mňa byť taký zhluk informácií, ktorý len tak prebehne okolo môjho ucha. A keď si toto poviem, že je môj cieľ, zvládnem učebnicu tak, že všetko, čo je v nej, budem naozaj vedieť, budem sa jej pravidelne venovať a každý deň nad tým sedieť, tak to bude úspešné a v neposlednom rade vás to posunie krok k tomu, aby ste jazyk zvládli úplne a vedeli ho efektívne používať aj v bežnom živote.